Z vlastného tela si spravil pokusné laboratórium. Mladý športovec Potatier sa pustil do niečoho, čo u nás nemá obdobu. Naschvál pribral 25 kg, pretože chcel vedieť, ako sa cítia obézni ľudia. A potom sa pokúsil dostať späť do formy. O jeho experimente vznikol aj film. Jeho svaly priťahovali pohľady, tie priťahoval aj po tom, čo sa jeho telo začalo meniť, no dôvodom bolo čosi iné. Som sa hanbil sám za seba. Mal som problém vojsť do spoločnosti a byť oblečený tak, ako kedysi. Sladené nápoje, fast food, pizza. Časom mal problém zaviazať si šnúrky na topánkach, lebo mu zavadzalo veľké brucho. Nechcel som sa ísť vonku ani prejsť, pretože sa mi šuchali o seba tak stehna, že sa mi väčšinou spalila koža. Po 6 mesiacoch sa z Matúša stal, ako on hovorí, dobrovoľný tučko. Už nemal 80, ale 105 kg. Cesta späť ale bola o mnoho zložitejšia. Veľakrát vás mozog presvedča o tom, aby ste sa nehýbali, aby ste oddychovali, aby ste spali, aby ste nedvíhali všetky tie kilá zo sedačky. Si taký unavený z tej tučnoty, ne? Ja to poznám, keď sa obžieram. Toto normálne zničený človek. Na pôvodnú váhu sa napokon vrátil po 8 mesiacoch. Takýto experiment je síce nevšedný, ale bežným ľuďom by som ho určite neodporúčal, aby neriskovali nejaké zdravotné komplikácie. Ocenil však, že fitness tréner z Kežmarku aj takto upozornil na vážny problém. Extrémnou obezitou trpí na Slovensku takmer 100 000 ľudí. Obezných pacientov a aj detí v detskej populácii výrazne pribúda. A čo im radí muž, ktorý sám zistil, aké náročné je schudnúť? Na začiatok vraj stačí ubrať zväčšenie. Včeraj postupne pridávať pohyb. By ľudia mali byť trpezliví, maximálne trpezliví. To je to najdôležitejšie. No a takto odpovedal Matúš na otázku, či si čosi podobné nechce zopakovať. Nie, refre to už nebude. Stačilo mi to raz a myslím si, že takisto aj mojej manželke aj všetkým dookola. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.